Z Polska sa po dlhej ceste vrátil z atletického halového európskeho šampionátu Jan Volko s trenérkou Naďou Bendovou. Z posledných troch takýchto majstrovstiev vždy si Janko niesol v batožine medailu. Tento raz bronzovú. Tak je to skvelý pocit a naozaj si veľmi vážim to, že sa to podarilo, to, že k tomu všetci prispeli, celý tým a všetci, ktorí ma podporujú, a je to úžasný úspech a naozaj sa z toho veľmi teším. Asi najviac napätia cítila trenérka Naďa Bendová pri rozbehoch. Tesne pred štartom Jana Volka totiž ašpirant na medailu, Holandian Joris van Hol, ulial a bol diskvalifikovaný. Do rovnakého bloku následne mal prísť slovenský šprintér. Som bola na tribúne a ja som bola od neho veľmi vzdialená, ale normálne mala som strašnú chuť mu zakričať, dávaj si pozor. Ja som nevedela, či on to vie, že čo sa stalo pred ním, pretože aj Holandian, vlastne aj Joris, keď chodíme po meetingoch, tak sú naozaj kamoši a stále si tlapnú a povedia si, vidíme sa vo finále a tak ďalej. A keď Janko sa obával o finále, tak mu povedal, neboj sa, budeš tam, my sme vždy spolu vo finále a tak ďalej. To isté mu povedal teraz, keď sme sa rozcvičovali dole, takže see you in semifinal. No a keď som videla, čo sa stalo Jorisovi a v druhej dráhe, a keď som si uvedomila, že to do tej istej dráhy ide hneď po ňom Janko, nebolo mi všetko jedno, mala som z toho chuti zakričať mu, zostaň v blokoch, dávaj si pozor. Ale nebolo to samozrejme možné, ale naozaj som bola vystrašená. Boli to zmiešané pocity, nevedel som teda konkrétne, že je v tej istej dráhe ako ja, ale asi aj to je šport, proste to sa stáva, jednoducho momentálne sú tie bloky nastavené tak, že už sebe menší pohyb zachytia, no a to sa asi stalo, nikomu to neprajem. Neteší ma to, že sa to deje takto, radšej sa naozaj stretnúť v vzájomnom súboji a keď tak tam niekoho poraziť ako takto, ale bohužiaľ aj to sa stáva, no a tak svojím spôsobom mi pomohol, aj keď teda nechcem byť ten škodoradostný, ktorý sa z toho teší. A ďalší šok prišiel tesne po dobehu finále. Divákom v televízii bolo všetko jasné hneď, no v hale vidíte skreslenie. I preto uverila trenérka, ako aj Janko, chybe, ktorá sa objavila na tabuli. Jan Volko je štvrtý. A navyše ja som nevidela, kto na tej tretej pozícii sa ocitol. Čiže lebo ja som mala vlastne, my sme naozaj boli hore pod strechou, ja som mala vo výhrade tej svetelnej tabuli, som mala nejaké monitory, a takže ja som len videla, že tam je proste nejaké meno, Jankové proste sklamanie, ale ja som to meno nevidela. Keby som možno videla, že tam je napísané Robertson, tak som pokojná, lebo ja som videla, že on bol za ním, ale ja som si skôr myslela, že to bol niekto zo 6., 7., 8. dráhy, ktorí boli vedľa Marcela. Tak som zostala naozaj, proste to boli dlhé sekundy, kým sa to vymenilo, kým sme proste zistili, že naozaj zhaslo to. A v momente, keď to zhaslo, tak Honzik Beleba vykrikol, ne, to je všetko zlé, to, dali to preč. No a vtedy už potom, keď tam naskočil Jankové mena, tak prišiel obrovský výbuch radosti a s nimi a strašne sme sa tešili. Pred šampionátom sme hovorili, že finále bude úspech, a teraz som si pripadol trošku nevďačne, že som štvrtý a že to celé je také neúplne, ako by som chcel, že veril som si, že mám naviac, že som mohol bežať lepšie, ale nakoniec sa naskočila tá trojka a bol som naozaj veľmi šťastný a vo veľkej euforii. Jan Volko je už slovenskou športovou ikonou, má iba 24 rokov a zaslúžil sa o polovicu všetkých medailí z halových majstrovstiev Európy v histórii našej samostatnosti. Teším sa z toho, no bodaj by ich bolo viacej, len teda musíme na to mať aj podmienky a na tú halovú sezónu je to bohužiaľ u nás veľmi ťažké, keďže máme len jednu halu. Samozrejme vďaka Bohu aj za ňu, že môžeme vôbec využívať, ale tá infraštruktúra nám chýba zatiaľ. Ale verím, že pokiaľ sa to zlepší, tak aj tie mladé talenty, ktoré máme, budú schopné nejakým spôsobom preraziť aj v tomto halovom segmente. Janková cesta halovými šampionátmi sa začala v Prahe 2015. Vtedy 18-ročný chlapec s časom 6,86 obsadil 30. miesto. Tam vidíte, aký pokrok a koľko práce sme urobili. A to sa nebavím len o výkone, ale aj o komunikácii s médiami, na čom sme sa naozaj veľmi zabavili. Bolo to zhodou okolností tvoje video, tvoj rozhovor. A tam vidíme, aký obrovský pokrok sme spravili, čo sme dosiahli, a naozaj tie medaily sú pre nás obrovským zadozučinením a sú motiváciou a všetkým. A to, že sme toľko rokov v tom kolotočí, je proste zázrak a zásluha všetkých, ktorí sa na tom podielajú. Ako sa súťažilo v takéto atmosfére, takáto hala, takéto podujete? Skvelé podmienky, proste je to úžasné.
sú to majstrovstvá Európy, takže neopísateľný pocit už len sem sa dostať, takže som veľmi spokojný. Ako... Každopádne asi veľmi pozitívna skúsenosť a určite, čo to pre ťa bude znamenať ďalej? Tak, no aby som makal ešte viacej na sebe, aby som sa zlepšoval a bolo to čo najlepšie, no. Lebo ešte to není také, aké by som chcel.